Ľudí vám sem veľa neprišlo. Čo nás chcete zakrývať? Hanbíte sa za to, čo robíte? Prečo klamete ľudí? Samozrejme, že to bol. Na základe vašeho zákona môžu jedine cudzinci na Slovensku získať papierik, kvôli ktorému chodia. Cez celú Európu, jedine na Slovensku, Kaliňákov papierik, vy ste ho schválili, Smeráci ho schválili. A teraz takto klamete ľudí pred voľbami. Vy ste schválili papierik, kvôli ktorému utečenci na Slovensko chodia. Zachraňujete Slovensko, vy ho ničíte. 200 000 utečencov slovenských je kvôli vám. Nie je problém. Čo s tým robíš? Čo s tým robíš do prdele? Vypadni! Vypadni! Choď preč! Nechajte to! Nechytaj to! Je to náš majetok, choď preč! Kaliňák, mafián! Mafián! Kaliňák! Choď do prdele, zlodej! Som si mal doniesť asi ďalší mikrofón kvôli zlodejovi, lebo viem, že je zlodej. Nechytaj ma! Choď do prdele, Kaliňák, ti hovorím! Choď do prdele! Kaliňák, choď! Vy ste zničili Slovensko, kvôli vám sú tu utečenci, neťahaj ma! Chod do prdele, čo hovorím. Pusti to! Prestaň, Igor. Igor, prestaň. Prestaň. Pusti to! Prestaň. Pusti to! Prestaň. Pusti to, je to môj majetok! Prestaň. Pusti to, ty hajzel! Vlastnú mater, vlastné matery si padni, robil čo to? zločinca, ty Au! bastard! Ty hajzel! Bastard, skurvy! Vypadnite! Zničili ste Slovensko! Ty si ho zničil, ty ho Au! A do! Hajzli špinavý! Hajzli špinavý! Hej! No! Pane! Pane! Chod sa preč. Ustúpte, pane. Prečo ma bije?